Raňajky, obed, večeru sme nevymysleli my, to telo naše je tak nastavené. Čiže inými slovami, pred miliónmi rokov, jak sme vznikli s tým, že raňajky musíme dať, pretože raňajky odštartujú úplne iné pochody v travecom trakte, desiata úplne iné a dokonca ten obed má svoj význam s tou polievkou, pretože polievka prvá naštartuje šťavy a tak ďalej. Plazený limonády. Toto je jediné, by som zakázal. O čo ide? Napríklad štáty, kde už obezita hrozí vyslovene ako až epidémiou v rámci Amerika a tak ďalej, už došli na toto, že idú to nabúrať, ale normálnym spôsobom ústavným, aby deti nemali tieto cukrové veci k dosahu, tak, jak majú. A potom my ich vidíme, ako mne prídu už po 20-ke väčšina z nich, pretože má iný problém. To dieťa, keď takto sa stravuje na úvode, tak 90% nejakou formou začne byť určitým spôsobom pre neho obézne v puberte. A v puberte to je dosť citlivá záležitosť, pretože všetci dbajú na to, aj ako vyzerajú. A potom tie deti sa s tým nevedia vyrovnať. Takže ide anorexia, bulimia, jedno s druhým, rozhádžujú sa kompletne a potom 20-ke tieto stroje, čo tu máme, ich čakajú. Rozhodte vás tak? No, tak sa to posunulo. Odkedy ja som začal robiť v rámci tráviacich takýchto vlastne chorôb, tak vtedy, keď to bolo veľa rokov naspäť, prví pacienti, ktorí prišli na hadičku, no najskôr mal 40 rokov. To bol najmladší pacient. V dnešnej dobe není výnimka 18, 19, 20 ročný.